Zdravím vás, Krypton na mojom videu na mojom kanáli Krypton Vest. veľmi so rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o najzaujímavejších správach, čo sa týka Bitcoinu a celkového marketu. Máme tu veľmi dôležité správy a dáta skrz toho, že končí nám víkend a teda môžeme očakávať nejakú zvýšenú volatilitu, čo sa pondelka týka. Po väčšine je to tak, čiže pozrieme sa teda aj na graf, hlavne, že na aké hodnoty môže Bitcoin dosiahnuť, či bude teda odmietnutie alebo nie, na to všetko sa pozrieme na market. Nejako mi hapruje tu na Brave Browser som zistil, neviem, že čo sa deje s Brave Browserom, ale aj napriek tomu, že Brave Browser nie je príliš úplne najideálnejšie funguje, tak fungujete vy a nejaký ten mini like by sa tam celkovo hodil. Čo sa týka Bitcoinu, alebo teda celkovou marketu, tak príliš veľký posun tu nemáme. Market cap 0,2% do plusu, takisto aj Bitcoin 0,2% do minusu. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme AVQ, Torchain, Chili's Chainlink Aptos, čiže viacero pozitívnych koinov a následne aj zo pár lú lúzrov Bitcoin Shit Version, Roll Bitcoin, Radix, Trust Wallet a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka Bitcoinu, tak ako som hovoril, dneska je celkovo dosť veľká dôležitosť pre Bitcoin a to hlavne skres toho, že dnes budeme zatvárať weekly svečku a následne na, o zhruba medzi tou 12. až 2. zvyčajne býva nejaká zvýšená volatilita. Čo sa týka weekly, time frameu weekly, time frame, vyzerá veľmi silno. Minimálne čo sa indikátorov týka na indikátoroch sme brutálne boli, z toho RSI, RSI sú nasmerované smerom hore, takisto aj VT-Cross je nasmerovaný smerom hore a takisto aj ADX. ADX je tu veľmi zaujímavý a veľmi boli, čo je problémom je práve táto signálna línia, ktorá je natočená smerom dole. Čo sa týka weekly time frameu na prezakcii, sme takisto extrémne pozitívni. Zatiaľ teda nie sme, nie že z najhoršieho vonku, ale zatiaľ by sme mali byť umiernení, čo sa týka pozitivity aj negativity, takisto ako som tu nás pomínal, že sme na supportovej hodnotách a predsa len máme tu na support a tu na rezistenciu, tak teraz je to presne opačný prípad. Tu nám máme rezistenciu a zase tu na e-support, čiže ono môže sa v pohodičke stať, ak nezatvoríme nad hodnotou zhruba nejakých 31 500 dolárov, že zase môže prísť odmietnutie ďalší týždeň a následne sa môžeme pozrieť, hej, niekedy v ďalších týždňoch zase na vyklesávanie na tú hodnotu 25 000 dolárov. Úplne ideálne by to bolo, ak by to robili v 2-3 týždňoch, hej, nejaké postupné, pomaličké vyklesanie, aby sa to ľahko tradovalo, ale zatiaľ teda takisto, ako som to rozprával tu, takisto tu tu a tu a tu, tak proste sme stále v tejto danej zóne, hej, 25 tisíc dolárov plus minus a 31 150 dolárov, toto sú naše vrchy, zatiaľ teda tá hodnota rezistencie je o 30 tisícky po 31 500 dolárov, zatiaľ ale na weekly vyzeráme veľmi pozitívne, úplná iná story by to bola práve po zatvorení na 31 tisíc 500 dolárov, kde by sme sa mali potom pozerať na tie hodnoty 38, následná korekcia a musí nás udržať tá 31 500, ako náhle ale vytvoríme takýto setup, že pôjdeme otestovať 38, alebo vyššie hodnoty, to je úplne jedno. Alebo 35 to je takisto úplne jedno, že kam až pôjdeme, ale proste potom bude následne dôležitá tá korekcia. Ak príde prerazenie 39 tisíc pestovky nejaký push na hoc aké hodnoty, hej, aby to bolo 32, 35, 38, to je úplne jedno a následne príde korekcia, odrázenie o 31 500, tam už potom môžeme ísť naspäť do banky a pýtať si nejakú tú korunku, hej, nie som finančný poradca, určite to nerobte, ale potom už môžeme viac ísť do takého mini all-inu. Dobre, čo sa týka daily, daily zatiaľ teda žiadne zmeny. Na daily to trošička vyzerá negatívnejšie, skrz toho, že jedno, druhé, tretie otestovanie hodnoty 30 300 dolárov a vyzerá to tak, že asi hej, zatiaľ to nemá príliš veľkú energiu a možno tam bude predsa len na ďalší týždeň odmietnúť. Ako hovorím, ten pondelok je skôr dôležitejší, hlavne teda tie začiatočné hodiny, skrz toho, že sa začne, um, spustí sa dolárový index a následne uh, Ázia. Ázia sa zobudí a Áziati proste budú to tam celé rozkopávať buď to the moon, alebo zase naspäť na hodnoty 28, po prípade 25 000 dolárov. Čiže uvidíme, o tom budem všetko o to, o informovať Patreonov, takisto aj o novej stratégii zajtra. Um, dobre, na 12 je, takisto žiadne zmeny. Tu na už vidno mierne náznaky takého nejakého už prežratia z tej pozitivity. Zatiaľ teda stále extrémne boli stochastik RSI, je tu mierne spomalenie, ale pokiaľ sme nad hodnotou 80, tak je to celkovo v pohode. RSI s EMA zatiaľ teda mierne spomalenie, ako si môžete všimnúť, bude tu testovačka. Následne VT Cross to takisto bude práve dnes mať nejakú testovačku, alebo teda možno zajtra. A ADX na ADX to tu vidno asi najlepšie, aj krásne vyklesávanie, strata nejakého šaleného pušu smerom hore. Čo sa týka menších timeframov, na 45 minút, na 4 hodinu, keď si všima tú 21, 29 dolárov, to je asi veľmi dôležitá hodnota dvojhodinovka takisto a následne potom, keď prídu nejaké tie prepady cez e, tú hodnotu cez 29 29700, po prípade cez e, tú hodnotu 200, 29 000, tam už potom sa môžeme pozerať na ďalšie levely, čiže myslím si, že veľmi pekný trading, veľmi easy e, setup, čo sa Bitcoinu týka, hlavne teda na 15 minútov, keď to tu je dosť jasná story pokiaľ nie sme pod hodnotou 200 nebyť beríš vôbec ako náhle prepadneme a stratíme hodnotu 200 tam skôr by teda naladený mierne beríš. Dobre, poďme teda na správy, aby sme to všetko stihli, keďže o chvíľku máme Patreon livestream. Tí, čo to pozeráte, keď vyšlo toto dané video, tak vy to pozeráte už prakticky po Patreon livestreame. Dobre, Bitcoin ide na hodnotu 70 tisíc dolárov, rozpráva o tom analytik, rozpráva o tom analytik youtuber. Kevin Svensson na svojom kanáli, on má celkovo veľa ľudí, veľa zhľadateľov a prakticky vysvetlil taký ten klasický pohyb, ktorý by mohol nastať a tá 70 tisícka by mohla byť hitnutá, alebo teda 69 tisícka by mohla, alebo to predchádzajúce all time high by mohla byť hitnutá, práve keď Bitcoin začne zatvárať nad hodnotou 32 tisíc dolárov a tu nás právil taký veľmi pekný pohyb. To je to, o čom som ja rozprával. Hej, preházenie tej hodnoty 31 500 dolárov, následne otestovanie a odrazenie od tejto uh, linie. Nemyslím si, že aj keby sa nastala takáto story, myslím si, že predsa by len to pred, uh, predchádzajúce all-time high, takisto ako to bolo v predchádzajúcom uh, bull by sme sa zastavili pri tých daných hodnotách a nemôžeme očakávať, že rovno by sme odpalili na nejaké hodnoty 135 000 dolárov. Prečo rozprávam o 135 000? Lebo Robert Kiyosaki dal ďalšiu, um, ďalší warning a ďalšie upozornenie, Zlato o chvíľku breakne e, svoju rezistenciu a následne alebo teda breakne cez hodnotu 2100 dolárov a e, take off alebo teda začne nejaké e, šialenie stúpať. You wish you bought gold below 2000, čiže prajete si všetci, alebo teda budete si prijať všetci, aby ste mali nakúpené zlato pod hodnotou 2000 dolárov, alebo že ste chceli nakúpiť pri týchto daných hodnotách. Keďže ďalšia zastávka na zlato bude na hodnote 3700 dolárov, Bitcoin testuje hodnotu 30 000 dolárov. Ďalšia zastávka pre Bitcoin je 135 000 dolárov, striebro 23 dolárov až 68 dolárov za jednu uncu, čiže že savers of fake dollars. E, čiže stále s tým fake dolárom bude svoje, ale teda podľa neho, jeho slov Bitcoin testuje 30 tisícku a následne ako náhle prekoná hodnotu 30 tisíc dolárov, tak on to vidí na hodnotu 135 dolárov. Bez nejakej väčšej analýzy jej trošička tu viac to mohol popísať, ale teda... Hej, toto je jeho target. Dobre, čo sa týka targetov, e, musíme byť teda neutrálni, keďže e, hej, tento market, a toto mi trošička spôsobuje stále také tie problémy, že zase, keď pôjdete na Twitter každý jeden post, všetko je až extrémne, extrémne pozitívne a nie je to problém byť extrémne pozitívny, ale treba vidieť aj tu fakt, že stránku, čo môže nastať. Lebo keď sa pozrieme teraz na weekly time frame, ako som rozprával, hej, proste my sme tu zatiaľ teda v neutralite a zatiaľ sme stále medzi týmito danými hodnotami. A e, prichádzajú aj, okrem toho, že polka marketu alebo väčšie percento marketu už je mega, mega bullish a proste všetci rozprávajú, hej, skaramuči o 75 tisíc, keď kiosaky 135 tisíc dolárov a proste milión, pol milióna a tak ďalej, takéto e, stávky už teda padajú a, a pritom sme ešte nebrejkli fakt, že e, silné levely tak jeden pán dal aj taký negatívny pouzd na nedelu a hovorím, že musíme byť teraz práve neutrálni, hej, musíme si počkať na break keď pri break rezistencie následne otestovanie predchádzajúcej rezistencie skoro sa stane support, potom môžeme rozprávať o hodnote 135 dolárov a potom môžeme byť už aj na to naladení teraz netreba sa stratiť v tých pozitívnych správach a pozitívnych očakávaniach a treba ukázať aj to, že čo sa môže stať a čo môže nastať, čiže Ali ten dal takýto krásny pouzd na Twitteri, kedy popisuje o tom, že um, vytvára sa nám Head and Shoulders uh, a podľa patternu uh, TD sequential alebo teda viacero bodov tam dal. Uh, čiže čo sa týka jeho patternu, tak on rozpráva o tom, že sa nám vytvára Head and Shoulders to nie je príliš veľmi najúžasnejšia vec aj skrz toho, že potom tie targety by mali byť niekde okolo tých hodnot 16 tisíc dolárov ak by vyšiel práve ten, ten plný pattern následne TD Sequentials indikátor ten ukazuje, že je zelená deviatka tým pádom by malo prichádzať ďalšie výklasanie po zelenej deviatke o TD Sequentials môžeme si spraviť nejaké naučné video a následne poukazuje aj na hodnotu aj na hodnotu RSI ktorá je v tých extrémnych líniách, čiže podľa jeho postu, hej, vytvorenie jednoznačne head and shoulders hej, tu nám máme jedno rameno hlavu, druhé rameno, také drožička špinavé, ale okej, okay. ale nám ide hlavne teda o baseline, baseline je na hodnote 24 000, 24 880 dolárov, target hej, dobre, target je teda podľa neho na hodnote 20 000 dolárov, čo nie je veľmi zle, hej, akože ten target je úplne v pohode je to predsa len to hitnutie ktoré by sme možno radi všetci videli Um, následne on má zobrazené krásne RSI a na RSI, ako si môžete všimnúť, tak stále keď prišli sme do tých extrémnych hodnot, a to vidno aj na mojom grafe, hej, keď sa pozrieme na, um, na daily tak stále, keď prichádzame na rsi -ku, nie na stochastik RSI, ale na rsi -ku, tak rsi nie príliš často chodí nad hodnotu 80 -ky. Ak sme nad hodnotou 80 bodov, tam po väčšine príde a príde pred 80 otočenie, alebo sa len mierne dostane nad, ale po väčšine, keď sa dostane nad a udržuje sa nad hodnotou 80 rsi tak ten potom letí ako blázon do nebies. Ale ako som hovoril, keď si všimnete daily chart, tak nie často vydržíme v týchto daných hodnotách. Čiže v tom celkovo musím aj súhlasiť. Ehm, zatiaľ veľmi pekný pouzdej, taký, ktorý nás dáva naspäť do reality. Ehm, toto by mne osobne a ja mám taký pocit, že viacerom ľuďom, ktorí sledujú môj kanál, by mohlo aj celkovo vyhovovať. Viac ja sa nikde neponáhľam, Tento rok bol aj tak, taký, aký bol. Ej, nemôžeme rozprávať o nejakom úplne najpozitívnejšom naladení alebo to, že by sme tu boli nadšení na niečo. Celý rok sme sa tu prakticky nudili. Čiže ak sa budeme nudiť do konca roka a stihneme kolo toho ešte naklmovať nejaké kryptomeny, hej, v pohodu. Ja som v pohode. Už toľko vydržím do nového roka a od nového roka dúfajme, že začneme e, trošička pozitívnejšie. Dúfajme. E, keďže Fed upozorňuje na to a ja som o tom rozprával, len som nemal o tom post že práve to, to, geopolitická, geopolitická kríza, ktorú teraz za, zažívame, alebo to napätie, ktoré zažívame na geopolitickej scéne, čiže máme konflikt na Ukrajine, máme konflikt v Izraeli, to všetko bude spôsobovať obrovský tlak na supply chainy a takisto aj na, alebo teda na dodávateľské reťazce a takisto aj na globálnu infláciu, ktorá môže zažiť spike. Čiže Fed sa tu snaží odjak živa, alebo teda celý rok proste tlačí túto infláciu, smerom dole zvyšuje úrokové sadzby stále rapidnejším tempom a zrazu prídu rôzne konflikty, kde proste újo Biden zabudol, že majú nejaký problém v Amerike a že tá inflácia je obrovská a začal s totálnym spendingom, kedy Fed sa snaží priškrtiť tú ekonomiku, tak proste Biden si povedal, hej, ideme do každej riti. Čiže to môže práve spôsobovať ten obrovský problém, ktorý môže vysvihnúť naspäť infláciu hore a to nebude úplne najdálnejšia vec, hlavne teda pre Fed. Čo sa týka ďalších zaujímavých, a negatívnejších správach, tak tu máme drámu medzi, a ja som to naznačoval patronom, asi niekedy vo štvrtok stredu, um, kedy som rozprával o tom, že je tam predsa len nejaký ten problém, čo sa developerov týka, alebo čo sa Lightning Networku týka. Čiže jeden developer odtiaľ odišiel uh, a to je hlavne skrz toho, že mal výhrady a výčitky voči tomu, že Lightning Network nie je decentralizovaná a že má vytvorené nejaké backdoors, uh, ktoré proste nie sú úplne najpozitnejšie. Pozitívnejšie, proste zaznamenal, že v kóde je nejaký problém, bezpečnostný problém, ktorý by v budúcnosti mohol ohroziť kompletne celú uh, sieť, čo sa Lightningu týka, alebo teda Layer 2, hey, čo sa Bitcoinu týka, by to neohrozilo Bitcoin sieť ako takú, len ten Layer 2, čiže čím viac, čím um, vyššia je tá kapacita Lightning Network, tak to bude predstavovať stále väčší a väčší problém. Zatiaľ tá kapacita nie je nejaké enormne veľká, čo sa týka Lightning Network, ale v budúcnosti je to mega mega problém, ak by hacker vedel nejako, nejako zaútočiť na sieť. Čiže on práve preto opustil ten projekt, on o tom dal vedieť aj na aj na svojom Twitter -e. a mám taký pocit, že ešte niekde on spravil taký obrovský post nájdete to, nájdete to na Twitter, -e, alebo, alebo ja to budem zdieľať um, čo sa toho týka čo sa týka toho problému a jasné, je to fakt, že neúplne najidálnejšia vec, ak by proste hacker vedel využiť cycling a tak on to takto um, napísal hej, replacement cycling a tak práve na mempoole, čiže on by prakticky vedel ten hacker, čo ináč popisuje aj o tom, že to vôbec nebude jedno jednoduché, alebo nebolo to jednoduché, ale keby prišiel sofistikovaný útok, tak práve ten, ten cycling attack by vedel, alebo tým cycling a útokom by vedel hacker práve v mempule zameniť tie veci, čo e, sú v transakciách bez toho, aby si to niekto všimol a následne tie transakcie by nešli tam, kam by mali ísť, ale by išli úplne niekde inde. Plus ešte aj tú hodnotu tej transakcie by tam vedel zmeniť. Čiže je to proste dosť brutálna vec, veľmi dôležitá vec na vyriešenie. A práve toto je na tom celkovo dobré, že dalo tom vedieť a následne aspoň môžu na to zareagovať Lightning Network developeri. Či to začnú riešiť, to neviem, ale predpokladám, že áno. Hej, lebo keď už vedia všetci o tomto danom probléme, predpokladajme, že sa to bude dať riešiť alebo že to budú aspoň teda riešiť. Čiže aj takáto dráma sa deje, keď budete chcieť vedieť viac informácií, určite môžem o tom informovať, ale predpokladám, že kanály, ktoré sú zamerané práve na Bitcoin, budú o tom informovať. Nechcem, aby to zľahčovali, nie je to vec, ktorú treba brať na ľahkú váhu, ale zase, ako hovorím, ja to vidím aj ako celkovo pozitívne, našli tam problém, informoval, trošička odstúpilo toho, možno tam predsa boli len nejaké tie problémy, ale je to dobrá správa, že práve tí, tí developeri o tom vedia. Hej, čiže môžu to opraviť, čo je úplne skvelá správa. Um, dobre, uh, koľko ľudí vlastní jeden Bitcoin? Čiže uh, to číslo je enormné a dúfajme, že teda uh, tí, uh, to číslo bude stále len a len stúpať, uh, čo sa týka Česká uh, Česka a Slovenska. Čiže zhruba nejakých 862 058 ľudí vlastní jeden Bitcoin a viac, čo tvorí iba 1,7% zo všetkých adries. Čiže, bejbno. Teda, a teda môžeme započítať aj, aj toto číslo, hej, teoreticky to je do jedného bitcoinu, no ale tak e, dúfajme, že čím ďalej, tým viac ľudí e, sa tu nájde práve z českej a slovenskej komunity. A ak máte príliš veľa bitcoinov a tlačí vás peňaženka, a link v diskripcii na moju bitcoinovú peňaženku. Čo sa týka bitcoinov, e, tak ten nemá len pozitívne správy, keďže to, že stále tu máme viac a viac ľudí, ktorí vlastnia e, nejaký ten bitcoin. Ja by som sa skôr zameral práve na tie menšie peňaženky od tej e, 0. A, alebo t tieto čísla, tieto čísla, aj tieto peňaženky, myslím si, že budú veľmi zaujímavé v, a veľmi dôležité v ďalšom priebehu Bitcoinu v budúcnosti, čiže úplne skvelé e, čísla, ale čo nezažijeme úplne najskvelejšie čísla je práve, alebo sú práve Bitcoin ATM mašinky, ktoré nerastú takým tempom, ako rástli v roku 2021. E, celkových, e, celkový počet nových mašiniek za rok 2023 bol nainštalovaný len 7000 mašiniek a je to obrovský, obrovský drop, zase nemáme sa čomu čudovať skrz toho, že boli sme v hlbokom bear markete plus extrémne problémy. Najväčšie využitie alebo najsilnejší market bol stále alebo je stále Amerika, čiže hej, tam to možno všetko eh, viazne. Jednou z tých posledných správ je to, čo som, o čom som mal informovať a nejako som mi stratil, Vedel som, že tu mám niekde ten tweet. Čiže tu na je práve to, že ako by mohol zautočiť hacker na tie peňaženky. Hej. Čiže ja to budem zdieľať na, na mojom Twitteri a následne tu kompletne nájdete celý thread, hej, o ktorom písal. Čiže určite choďte si to pozrieť. Ja sa s vami lúčim, idem robiť live stream, kde si možno predstavíme novú stratégiu, ktorú testujem. Prajem vám veľmi pekné chvíľky užívajte si to, že máme ešte čas na trading a takisto aj na kumuláciu. Dúfam, že využívate toto obdobie naplno. Viem, že vyzerá to ako brutálna nuda, ale práve teraz je ten správny čas, aby sme zapli na 100%, začali rozmýšľať a budovať naše poriadne portfólio. Už nie je na čím uvažovať fakt, že už by sme mali mať tie všetky veci okolo stratégie spracované a už len čakať na postupné nákupky a následne dúfajme, že postupom času začne ten účet proste len rásť, rásť, rásť a všetkým mám prajem veľmi pekné profity a my sa vidíme v ďalšom videu. Zatiaľ majte pekný deň. Čaute.